dlhšie, čo sa stalo, kde si zmeškal, kde si sa na Moneskoviu. Mali sme trochu veľa ľudí na stadióne, známy, rodinu a tak ďalej, takže museli sme vyhovieť všetkým a som rád, že sa tak stalo trošku počasie, je také všelijaké, ale som naozaj veľmi rád, že sa to dokázali v takomto hojnom počte a veľmi si to vážim. Ďakujem pekne.